Po víkende sme pripravili tie najaktuálnejšie informácie. Vitajte pri obrazovkách. Predseda Národnej rady Slovenskej republiky Andrej Danko v nedeľu popoludní pricestoval na dvojdňovú pracovnú návštevu Srbska. Počas nej sa v Belehrade zúčastní na 141. zasadnutí Medziparlamentnej únie. Danka okrem iného čaká aj bilaterálne stretnutie s predsedničkou srbského parlamentu Majou Gojkovičovou. Predseda Národnej rady Danko bol naposledy v Srbsku vlani v júni, kedy tiež navštívil parlament v Belehrade. Premiérka Anna Brnabičová hovorila s členmi delegácie Medzinárodného menového fondu o finančných modeloch, ktoré realizuje srbská vláda. Pozitívne ohodnotili zvýšenie penzií v súlade s tzv. Švajčiarskou formulou od 1. januára 2020. Pozitívne sa zmienili aj o ďalších reformách a aktivitách určeného programu, ktoré realizujú v stanovenej lehote. Anna Brnabičová hovorila aj o otváraní nových tovární v budúcom roku, čo tiež posilní domáci priemysel a celkovú ekonomickú situáciu v krajine. Poslanci republikovej vlády vyniesli rozhodnutie o založení pracovnej skupiny na vypracovanie stratégie rozvoja umelej inteligencie v Srbsku v období rokov 2020 až 2025. Ich úlohou bude vypracovať stratégiu, ktorá podľa politických priorít bude klásť dôraz na rozvoj umelej inteligencie vo vzdelávaní, výskume, inováciách, štátnej správe a hospodárstve. Pracovnú skupinu bude tvoriť viac než 40 predstaviteľov štátneho a súkromného sektora, ktorý návrh stratégie majú vypracovať do 10. januára budúceho roka. Zajtra sa začína očkovanie proti chrípke a z Inštitútu pre verejné zdravie Srbska Milana Jovanoviča Batuta informujú, že už majú dostatok vakcín, ktoré zaslali do jednotlivých zdravotníckych zariadení. V dôsledku zvýšeného záujmu občanov o očkovanie tohto roku zadovážili o 50 000 vakcín viac. Zároveň vyzvali chronických pacientov, ako aj osoby so srdcovými poruchami, diabetikov, tehotné ženy a ďalšie rizikové skupiny, aby sa včas chránili pred chrípkou. V Novom Sade začínajú dni českého a slovenského filmu. Slávnostné otvorenie tejto prehliadky bude v stredu o 18. hodine v Juhoslovanskej kinotéke, kde sa po úvodnom koktejli bude premietať film Toman. Každý ďalší deň až do nedele sa budú premietať filmy o 18. a o 20.30. Ide o najúspešnejšie české a slovenské filmy posledných rokov, napríklad Otcova Volga, Jan Palach, Backstage, Intimný nepriateľ či Svetlý bod. Od zajtra budú fungovať dva cestné pruhy na ceste Stará Pazova - Staré Bánovce v časti od výjazdu zo Starej Pazovy do uzla, ktorý sa napája na diaľnicu. Bezpečnejšia a plynulejšia premávka to bude najbadateľnejšia zmena, ktorú pocítia šoféri na tejto trase. Vzhľadom na to, že cesta prechádza cez industriálnu zónu, kde majú svoje sídla niektoré väčšie spoločnosti, bude tu uľahčený aj príjazd nákladných automobilov. Cestári sa teraz presunú na druhú stranu nadjazdu smerom k Starým Bánovciam, kde najbližšie mesiace budú úplne rekonštruovať aj túto časť. Pripravené práce začali ešte pred vlani a ukončenie prác na 8-kilometrovom úseku medzi Starou Pazovou a Starými Bánovcami sa očakáva koncom tohto roka. Jedná sa o štátnu cestu 2A číslo 127 Putinci Stará Pazova, ktorej celková dĺžka je 24 kilometrov. V piatok večer o 19. hodine sa v priestoroch pred sály v divadle v Starej Pazove stretla početná skupina maliarov, sochárov a milovníkov umenia. Konalo sa tu totiž slávnostné otvorenie 16. obecnej prehliadky výtvarného umenia. Prehliadku otvorili Andelka Malia Petar Nerandžič zo Zväzu ochotníkov Stará Pazova. Na tejto výstave mohli návštevníci obdivovať spolu 53 diel od 38 autorov. Prevládali témy zátišia, prírody, zvierat, ale aj abstraktné motívy. Každý rok naši ochotníci sa usilujú, aby čo lepšie tvorili. Znamená, tento rok je nejak tak, môžeme povedať, vycistenie, ako čo sa týka aj formátu, aj témy, aj to znamená, že to je ako bienálna varianta, znamená, že posledných 2 roky, čo tvorili, tak sa tu vystavuje. A viete nám ešte povedať, dokedy potrvá táto prehliadka a čo bude ďalej s týmito dielami, kam ďalej poputujú? Tak oni ďalej poputujú do Sremskej Mitrovici na zónu a výstava bude trvať jeden týždeň.
Medzi vystavovateľmi bola aj mladá a talentovaná umelkyňa Dragana Olujčová, ktorá tu mala dve práce, akryl na plátne Kaktusy kraj mora a mozaiku z prírodného materiálu, a to kameňová mušlí s názvom Tlo po komesene choda. Tu mám dve práce, jedna je slika kaktusy a druhý je mozaik, ktorý vidíme tu i za nás. Kde ste študovali? Na Belehrade, na fakultetu primenjenih umetnosti. Sam završila 2016. master studije. A keď tvoríte, aké väčšinou máte tehniky a motívy? Pa motívy sú uglavnom morské motívy, a potom sa aj farbe uglavnom tyrkizne i svetle, všetky nianse mora. A aký je doteraz váš najväčší úspech? Najväčší úspech do teraz mi je, čo som robila v chrámu Svetovej Save. Kupole som robila mozaik s Rusima pod rukovodstvom Nikolaja Muhina. To bolo mozaik kupole a to sa robilo v lete 2017. roku. Organizátori vyhlásili 20 najzaujímavejších diel, ktoré poputujú do Sriemskej Mitrovice na zónovú prehliadku. Udelili aj 3 prvé miesta za najlepšie diela. Tretie miesto patrí Gordane Zurkovičovej, druhý skončil Milenko Hadžič, obaja sú zo Združenia výtvarných umelcov Stará Pazova. Prvú cenu si prevzal Rudolf Rudy Cetinič zo Združenia výtvarných umelcov Leonardo z Nových Bánoviec. Ten do dreva vyrezal sovu a nazval ju Mudrica. U stvari jedan stari stup koji sam ja teo čak da položim i onda sam u jednom trenutku prepoznao tu i ona je mene prepoznala, ta sovica, i ona se sad zove Mudrica i evo završila kao prvonagrađena na ovoj i sad idemo dalje, idemo na onaj regionalni nivo, pa ako Bog da i na pokrajinski po sedmi put. Imao sam učešće na 6 ovih pokrajinskih i dobio sam 2014. prvu nagradu, a 2018. sam dobio drugu nagradu na pokrajinskom samom. Po skončení programu prítomní zotrvali v príjemnej atmosfére, družných rozhovoroch a fotili si vystavené diela. Táto prehliadka potrvá týždeň od otvorenia a zónová prehliadka v Sriemskej Mitrovici začína 3. novembra. V sobotu podvečer divadelná sála v Starej Pazove praskala vo švíkoch. Plné bolo nielen javisko, na ktorom vystupovalo 420 účastníkov vrátane tanečníkov a chóru, ale do posledného miesta sa zaplnilo aj hľadisko. Nikto si nechcel nechať uísť 18. ročník pesničkového festivalu mladých Mini Tiny Fest. Program krátkym príhovorom otvorila Nataša Mičiťová, pomocníčka predsedu obce Stará Pazova. Po úvode prišla na rad súťažná časť, najprv v kategórii mini, v ktorej odznelo 9 piesní, potom v kategórii tiny, tu odznelo 10 piesní. Z celkového počtu súťažiacich 11 spievali ako solisti a v 8 prípadoch išlo o duet. Kým sa porota radila, v revuálnej časti sa predstavili minuloroční víťazi. V obidvoch kategóriách sa udelilo viacero špeciálnych cien za interpretáciu, viacero tretích aj druhých miest a v kategórii mini najlepšou bola Andela Adamovičová, štvrtáčka z Pinky školy zo Starej Pazovy. V kategórii Tiny prvenstvo patrí siedmačke z Golubiniec Tamara Jovanovičovej. Šiestačka z Golubiniec Anastázia Bokanová získala absolútny titul Grand Prix. A gratulujeme aj žiakom zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, druháčke Leji Jašovej a piatakovi Milanovi Bzovskému, ktorí získali špeciálnu cenu za interpretáciu. Programom sprevádzal Miňa Subota, generálnym partnerom bola obec Stará Pazova a organizátorom Centrum kultúry Stará Pazova. Zajtra a aj počas následujúcich dní budeme mať krásne počasie. V útorok jasno, po celý deň slnečno, s teplotami od 14 do príjemných 27 stupňov. Slabý vietor k nám závanie z juhu. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Želáme ešte pekný večer a dovidenia zajtra.